Ahoj, tu je Naty, vítam vás pri novom videu. Dnes si podľa kalendára Gazdinka pripravíme jahodové rezy. Budeme potrebovať hladkú múku, práškový cukor, maslo, kypriaci prášok do pečiva, vajíčka, kakao. Boli napísané žemlové omrvinky, ja použijem struhanku, ďalej rum, mleté vlašské orechy, čokoládu. Bola napísaná jahodová šťava, ja som si rozmrazila a rozpučila mrazené jahody. Ako prvé si vajíčka rozdelíme na bielky a žltky. Ku bielkam pridáme trochu soli a vyšľaháme sneh. Ku žltkám preosejeme práškový cukor. A vyšľaháme do peny. Pridáme múku, kypriaci prášok a premiešame. Nakoniec po častiach zapracujeme sneh s bielkou. Cesto nalejeme na plech s papierom na pečenie a dáme piecť. Upečený koláč necháme vychladnúť. Kým sa cesto ochladí, pripravíme si plnky. Do misky si pripravíme maslo, práškový cukor a spolu vyšľaháme. Pridáme mleté orechy, struhanku, kakao a rum. Znovu premiešame. Povrch vychladnutého koláča zarovnáme a potrieme plnkami. Aby sa dala druhá plnka ľahšie natrieť, dala som koláč na chvíľku do chladu. Druhú plnku si pripravíme zmiešaním masla s práškovým cukrom a jahodami. Ku čokoláde pridáme olej, rozpustíme a koláč polejeme. Dáme stuhnúť do chladu. Stuhnutý koláč pokrájame teplým osušeným nožíkom. Dnešný recept ma veľmi neoslovil. Cesto bolo príliš tuhé a hutné. Plnky sa mi zdali príliš mastné a ťažko sa rozotierali. Tiež sa mi nepáčil pomer cesta a plnky.
Cesto by som pripravila z polovičnej dávky. Čokoláda sa ťažko natierala a tiež roztápala vrchnú plnku. Tiež by som zmenila názov tohto koláča, pretože jahody tam nebolo skoro vôbec cítiť. Preto dnešnému receptu dávam iba 5 bodov z 10. Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás znova na budúce.